Je po ňom? Nie. Veď vidíš, že dýcha. No, pár z nevidím. Ale áno, dýcha. Pozri sa, ako sa mu dvíha tá jeho veľká hruď. Čo sa stalo? No, si sa ponahľal a si sa šmykol parádne. Som ti ani nestihol zakričať, že dávaj bacha, Kali. Kto som dal ten posratý olej? Veď ste zviazaní. Čo? To neurobili, ako hovoríš. Sme zviazaní. Oh. Čo si nám to vlastne priniesol? Sme dosť hladní. Hej, aj smedný. Také pivečko by nebolo. Pivečko? Pivečko. Chceli ste ma zabiť, čo? Nič nedostanete. Vlastne... Prečo nie? Guľu do hlavy. A ty pôjdeš prvý. Ty aj zradil si ma. Ešte si sa aj spolčil s tou starou ježibabou. Ne, Kališek, veď sme kamoši, ne? Tá stará ježibaba akože Zorka? Ty si sa s ňou spolčil? Si sa nepochválil. Ty do zhubu, ty blondiaček. Kto vlastne si? Čo, že ťa hľada celá dedina? Si nejaká celebrita v tejto diere, alebo kto si? No, možno, vidíš. A celebrity sa nezabíjajú. No práve naopak. Ty je zabijam najradšej. Nehľadajú tiež však. Prosím? Nehľadajú tiež však. Sklamem vás, farárko, vás nehľadá nikto. A ešte aj ten prechlastaný biskup uveril, že ja som ty. A vieš čo? Ty si tu najdlhšie. Ty pôjdeš prvý. Pomodli sa. Nie, prosím, nie. OK? Tak bez modlitby. 9. Však som ho nabíjal. Pozriem sa ti na to. Ticho, buď! Počúvam. Jasné, už som na ceste, hneď. Prosím, upokoj sa, budem sa ponáhľať. Hej, jasné. Holubkovia, dnes máte šťastný deň. Tak si to užite. Lebo zajtra sa už táto fešanda nezasekne. Doriti. A keby som teraz nebol zviazaný, tak by som ti takú jednu začapkal za ten bravúrny nápad s olejom. Fakt, výborné. Spôr sme niečo skúsili. Hej, na čo som chlastal ten motorový olej? Keď sa tu teraz doserem do gačí, tak... Tak ti to môže byť jedno, niekedy nás zajtra zabije. Bratia, nehádajme sa. Skúsme sa radšej pomodliť za spásu našich duší.